San Sebastián de Garabandal je malá dedinka s 300 obyvateľmi v severnom Španielsku v provincii Santander. V roku 1961 v dedinke Garabandal prišlo k viacerým zjaveniam. Vizionárkami boli štyri malé dievčatá. Mária Conchita Gonzálezová, Mária Dolores, Loli Mazonová, Jacinta Gonzálezová, Mária Cruz Gonzálezová. Mária Cruz mala vtedy 11 rokov a ostatné dievčatá 12. 18. júna 1961 uvideli dievčatá anjela. V nasledujúcich dňoch sa im zjavil 8-krát. Správa o tom sa rýchlo rozšírila po okolí. Vo štvrtok, 22. júna, pri zjavení bol prítomný aj farár z Kosia. To isté sa opakovalo aj na druhý deň. Farár vypočúval deti oddelene a zistil, že ich výpovede sa zhodujú. Zakrátko biskup zo Santanderu vymenoval vyšetrovaciu komisiu. K vyšetrovacej komisii pozvali 27. júla 1961 aj Conchitu. Pricestovala s matkou a s kňazom Donom Luisom. Cestou ku komisii uprostred Rušnej ulice pred jedným kostolom upadla Conchita do extázy. Odtiaľ ju otiahli v klačiacej polohe dovnútra do sakristie. Niektorí z privolaných boli lekári. Snažili sa Conchitu narovnávať, čo sa im nepodarilo. Conchitina matka okomentovala túto extatickú skúsenosť nasledovanými slovami. Conchita sa natiahla a celým telom spočívala vo vzduchu. Opierala sa iba jedným lakťom o zem. V roku 1962 sa extázy detí stali niečím celkom bežným, každodenným, boli súčasťou života v Garabandale, plného turistov, reportérov a kameramanov. Deti bolo možné zastihnúť vo vytržení kdekoľvek. Vonku, doma, v uličkách, dediny, na cintoríne, pri chorých, počas modlitby ruženca. Deti svojim správaním a konaním neprestajne porušovali fyzikálne a statické zákony tohto trojrozmerného sveta. Bolo ich vidieť, ako sa pohybujú dopredu, akoby posúvaním, a to nielen po stojačky, ale aj po klačiačky. V blate a po kameni, ktorúkoľvek nočnú a dennú hodinu, či svietilo slnko, alebo prúdko pršalo. Deti v extatickom i normálnom stave nečíselne krát fotografovali i filmovali. Takže o týchto nadprirodzených javoch existuje bohatá dokumentácia. Keď deti dopadli v extáze na kolená, nárazy boli také tvrdé, že diváci mali strach, či si neroztrieštili kolená. Deťom sa však nikdy nič nestalo a nič ich nebolelo. Mnohí prítomní lekári ich v extáze pálili a píchali injekčnými ihlami. Deti však bolesť vôbec nepociťovali. Pri oslňovacích šokoch nikdy nebrkli okom. Extázy ich ani telesne, ani duševne neunavovali. Beh ich nezadýchčal, dážď nezmáčal. Počas extáz sa dievčatá dostávali akoby do božského spánku, kedy necítili bolesť bodnutia ani popáleniny. Tento stav ich izoloval od vecí tohto sveta. Všetky tieto javy presahovali akékoľvek prirodzené objasnenie. Výzor Panny Márie pri zjaveniach dievčatá opisovali vždy rovnako. Zdôrazňovali, že v ruke má hnedý škapuliar a predstavuje sa ako Panna Mária z vrchu Karmel. Neustále zdôrazňovali, že posvetnému ružencu dala Panna Mária veľkú účinnosť a pomocou neho vyriešime každý problém. Pri každom zjavení sa modlili ruženec a žiadali Pannu Máriu, aby poboskala prinesené predmety. Deti pri zjavení podávali Panne Márii náboženské predmety ako rúžence, krížiky a svadobné prstenie, ktoré ona následne boskávala. Zaujímavé je, že ľudia často nosili tieto predmety vizionárkam na stôl pred ich dom v čase, keď tam oni neboli, a počas zjavenia a extázy deti vedené Pannou Máriou odovzdali predmet vždy presne človeku, ktorému daný predmet patril. Išlo o tisíce prípadov a vždy bol predmet doručený priamo majiteľovi. Zaujímavosťou bolo tiež, že deti v extáze vždy rozoznávali vo svojom okolí kňazov, ktorí prichádzali oblečení v civilnom odeve. Deti prichádzali za nimi a vzdávali týmto kňazom, skrytým v dave, osobitnú úctu. Strážmajster Alvarez, ktorý mal so svojimi hliadkami deti osobne na starosti, bol sám svedkom viac než tisícky extáz. On komentoval extázu nasledovne. Videl som Conchitu, ako bola zavesená vo vzduchu. V prázdne. Bez toho, aby ju niekto držal, aby pod ňou bola nejaká opora. Tieto prípady levitácie boli bežné a mnohé z nich boli fotograficky zdokumentované. 2. júla 1961 sa v Garabandal zišlo mnoho ľudí, medzi nimi aj lekárov a kňazov. O 6. večer sa dievčatám zjavila Panna Mária s dvomi anielmi, ktorých jeden bol Archaniel Michal. Deti opísali našu nebeskú matku ako krásnu, približne 18-ročnú ženu. Mala na sebe biele šaty s modrým plášťom a hnedým škapuliarom na pravej ruke. Na hlave mala korunu z 12 hviezd. Vlasy mala tmavohnedé, v strede rozdelené.
Predstavila sa ako Panna Mária Karmelská. Najdôležitejším aspektom zjavenia Panny Márie v Garabandale bolo posolstvo, ktoré Panna Mária dievčatám odovzdala. Toto posolstvo významovo nadväzuje na lasalecké varovanie Panny Márie ešte v minulom storočí a osvetľuje vážne upozornenie svätými. 18. júna 1965 sa v Garabandale zhromaždilo tisíce ľudí zo všetkých končín sveta. Prišla italianská a španielská televízia. V noci o pol 12. sa vydala Končita na cestu k Píniam, Boroviciam, k miestu zjavení. Tam upadla do extázy, ktorá trvala 16 minút. Zjavil sa jej svätý Michal Archaniel a odovzdal jej posolstvo, ktoré bolo na druhý deň ráno zverejnené. Znie nasledovne. Keďže môjmu posolstvu z 18. októbra 1961 nebolo vyhovené a nebolo dané svetu na známosť, hovorím vám, toto je posledné. Predtým sa pohár naplňal, teraz už preteká. Veľa kardinálov, veľa biskupov a veľa kňazov je na ceste do zatratenia a berú zo sebou veľa duší. Najsvetejšej sviatosti oltárnej je pripisovaná čoraz menšia dôležitosť. Mali by ste svojim úsilím odvrátiť od seba Boží hnev. Ak budete prosiť o jeho odpustenie s úprimným srdcom, on vám odpustí. Ja, vaša matka, prostredníctvom svätého Michala Archaniela, vás prosím, aby ste zmenili svoje životy. Dostávate teraz posledné upozornenia. Veľmi vás milujem a nechcem vaše zatratenie. Modlite sa s úprimnosťou a my splníme vaše žiadosti, mali by ste podstupovať viac obetí. Myslíte na Ježišovo umučenie. Prvé posolstvo Panny Márie v Garabandale zo dňa 4. júla 1961, tak ako ho dievčatá na jej žiadosť tlmočili 18. októbra 1961, znelo. Musíme konať viac pokánia a podstupovať veľa obetí. Musíme často navštevovať najsvätejšiu sviatosť oltárnu. Ale predovšetkým musíme byť veľmi dobrí, pretože ak nie sme, budeme potrestaní. Pohár sa už naplňa a ak nezmeníte svoje životy, príde veľký trest. Panna Mária deťom oznámila príchod varovania. Končita obsah spísala a odovzdala i s podrobným vysvetlením otcovi Lafinérovi, francúzskému kňazovi. Končita popisuje príchod varovania na svet nasledovnými slovami. Je to akoby trest, aby sa dobrí priblížili viac k Bohu, ostatní, aby boli upozornení. Z čoho varovanie pozostáva, nemôžem prezradiť. Bude to niečo, čo ide priamo od Boha a odohrá sa na nebi. Bude to viditeľné na celom svete, na ktoromkoľvek mieste. Pocítia to všetci ľudia a budú mať strach. Bude to trvať len krátko. Varovanie bude pre každého, akoby vnútorné zjavenie jeho hriechov, nech už je veriaci alebo neveriaci. Všetky národy to budú cítiť naraz. Nikto nebude môcť pred ním ujsť. Aj keď sa zamkneš do svojej izby a zavrieš okna, nebudeš môcť pred ním ujsť. Najlepšie by bolo v tom okamihu byť v kostole. Ježiš by nám dal silu lepšie to znášať. Varovanie bude ako očistenie pred zázrakom. Bude to nadprirodzený úkaz a veda ho nebude vedieť vysvetliť. Tí, ktorí nepoznajú Krista, uveria, že prichádza od Boha. Verím, že nie je možné, aby svet bol taký zatvrdnutý, že by sa nemohol zmeniť. Všetci nezávisle od toho, kde sa v tom čase budú nachádzať, budú sami so svojím svedomím priamo pred Bohom. Tedy uvidia všetky svoje hriechy, ako aj ich príčiny. Každý uvidí znamenie, milosť alebo trest vo svojom vnútri. Všetci to pocítime rôzne, lebo to bude závisieť od nášho svedomia. Varovanie bude veľmi osobné, preto budeme reagovať odlišne. Najdôležitejšie bude, aby sme rozoznávali svoje vlastné hriechy a ich zlé následky. Musíme byť vždy pripravení mať dušu v pokoji a neviazať sa tak veľmi na tento svet. Loli, teda Mária Dolores, popisuje úkaz varovania nasledovne. Varovanie bude trvať iba niekoľko minút. Všetok pohyb na zemi i vo vzduchu utichne. Aj lietadla vo vzduchu postoja. Pocítime všetko zlé, čo sme urobili. Bude to vnútorný pocit ľútosti a bolesti nad tým, že sme urazili Boha. Treba sa na túto udalosť pripraviť a robiť veľa pokánia, prinášať obete, navštevovať sviatosť oltárnu, ak môžeme každý deň a denne sa modliť svätý ruženec. Varovanie príde v čase, keď bude veľmi ťažké praktizovať svoju vieru. Bude sa to musieť robiť skryte. Môžem povedať len to, že varovanie je veľmi blízko a je veľmi dôležité. Jacinta Gonzalesová o úkaze varovania hovorí nasledovne. Varovanie bude niečo, čo bude najprv vidno vo vzduchu všade na svete. A hneď potom sa to preniesie do vnútra našich duší. Bude to trvať veľmi krátko, ale pre svoj účinok v nás sa to bude zdať, že to trvalo veľmi dlho. Potom pocítime veľkú lásku k nášmu nebeskému Otcovi a Matke a budeme žiadať o odpustenie za všetky naše urážky. Mali by sme sa na tento deň pripraviť a nečakať ho so strachom, lebo Boh neposiela niečo preto, aby nám navodil strach, ale skôr zo spravodlivosti a lásky. Robí to pre dobro všetkých svojich detí, aby sa mohli tešiť vo večnej radosti a neboli zatratené. Panna Mária povedala, že varovanie príde, keď udalosti budú najhoršie.
a komunizmus v nich bude hrať veľkú úlohu. Naliehala, aby sme sa modlili, aby to bolo odvrátené. Skoro po výstrahe má prísť veľký zázrak. Končita o zázraku hovorí nasledovné. Panna Mária mi oznámila presný dátum zázraku a presne z čoho bude pozostávať. Jeho uskutočnenie mám týždeň predtým osobne ľuďom oznámiť. Chorí, ktorí sa ho zúčastnia, budú uzdravení, nezávisle od ich choroby alebo náboženstva. Hriešnici sa napravia. Kto uvidí veľký zázrak, ktorý Boh vykoná prostredníctvom Panny, pochybnosti už mať nebude. Preto už dnes očakávajme tento veľký deň zázraku, aby sme uvideli, či sa svet mení a trest bude odvrátený. Zázrak sa má odohrať v Garabandele v priestore Píny. Viditeľný bude zo všetkých miest prírodného amfiteátra. Potrvá asi štvrť hodiny a hromadné oznamovacie prostriedky ho rozšíria do celého sveta. Píniak zanechá viditeľné znamenie. Zázrak poslúži na obrátenie celého sveta. Obráti sa aj Rusko a všetci budú milovať srdcia Ježiša a Panny Márie. Zázrak príde skoro po varovaní a uskutoční sa vo štvrtok. Bude to sviatok niektorého svätého oddaného Eucharistii v čase o 20:30. Tento dátum sa bude zhodovať s veľkou udalosťou v cirkvi. Bude to úplne nová udalosť, niečo také zázračné, také vzácne, ako je napríklad vyhlásenie cirkevnej dogmy. Príde to čoskoro, ale môžem to odhaliť až 8 dní predtým. Od toho momentu bude pri Píniach trvalý znak, aby ho mohol každý vidieť a dotknúť sa ho, ale nepocítiť fyzicky. Neviem to vysvetliť. Bude to ako dym. Výnimočná udalosť v cirkvi ovplyvní celú cirkev. Stane sa to v ten istý deň ako zázrak, ale nie ako následok zázraku. Taká udalosť v cirkvi sa stáva len zriedka a nestala sa nikdy za môjho života. 8 dní pred zázrakom, hneď po polnoci zavolám rádio, televíziu a každého na svete, o kom si bude myslieť, že budem môcť správu rýchle rozšíriť. Čakám. Nebeská matka nikdy neklame. Zázrak môžete očakávať medzi marcom a májom. Pred zázrakom bude väčšie množstvo falošných zjavení po celom svete. Loli o zázraku hovorí nasledovné. Varovanie a zázrak sa odohrajú v rozmedzi jedného roka. Otec Franco Sturner, historik Garabandolu, dodáva, že zázrak sa udeje medzi 8. a 16. dňom v mesiaci. Tiež tvrdí, že udalosti a posolstva v Garabandale sa nerozchádzajú s učením cirkvi. Dievčatá vypovedajú, že keď nebudeme venovať pozornosť posolstvám, po zázraku príde trest. Končita hovorí, nemôžem prezradiť, aký druh trestu to bude, okrem toho, že bude výsledkom priamého zásahu Boha. Trest, ak príde, príde po veľkom zázraku, neviem za ako dlho. Nech sa všetci katolíci pred trestom vyspovedajú. Nech ostatní oľutujú a napravia svoje chyby. Ježiš nehrozí trestom preto, aby nás zbavil odvahy, ale preto, aby nás pokarhal a naviedol na cestu nápravy. Stroje a motory prestanú fungovať. Dostaví sa vlna horúčav a smet, ktorý nebude možné uhasiť. V rokoch 1961 až 1965 sa Panna Mária dievčatám zjavila týždenne viackrát. Nie vždy mali dievčatá zjavenie spoločne. Tiež k nemu nedochádzalo v tých istých hodinách v jednom dni. Od prvého zjavenia v roku 1961 do posledného v roku 1965 sa udialo 2300 extáz. Končita žije teraz so svojím manželom v New Yorku. Loli a Jacinta žili tiež v USA. Lola 20. apríla 2009 v USA zomrela. Maria Cruz žije naďalej v Španielsku. Jezuita otec Luis André navštívil 8. augusta 1961 tretíkrát Garabandal. Chcel byť svedkom udalostí, ku ktorým bol skeptický. Pri zjavení zrazu sústredil pohľad na niečo, čo iní nevideli. Náhle štyrikrát zvolal silným hlasom. Zázrak. V noci sa viezol v aute rodiny Fontanedovcov domov. O svojich hlbokých dojmov mi povedal. Som taký šťastný. To od detí je pravé. Dnes je najšťastnejší deň môjho života. O pár minút zomrel na srdcový infarkt. Končita hovorí. Videli sme ho. Otca Luisa. Nikdy sme v extáze nikoho nevideli z ľudí, ale otca Luisa sme videli a Panna Mária nám povedala, že otec Luis vidí ju a vidí aj zázrak, ktorý má ešte len prísť. Panna Mária povedala, že v deň zázraku sa nájde telo otca Luisa neporušené. Mnoho prominentných lekárov skúmalo udalosti v Garabandale. Všetci sa zhodli na tom, že udalosti sú vedecky nevysvetliteľné. Napríklad doktor Gasca Ruiz, doktor Ortiz González hovoria, nenachádzame žiadne presvedčivé vedecké vysvetlenie, schopné vysvetliť tieto javy. V roku 1965 až 1966 dievčatá prejavili pred komisiou pochybnosti o zjaveniach a niektoré svoje výpovede odvolali. Celá situácia vytvárala na deti veľký nápor a tlak. Končita teraz vidí vo vtedajších pochybách ľudskú slabosť a zbabelosť. Dievčatá, dnes už dávno vydaté ženy, sú pevne presvedčené, že všetko sa skutočne odohralo a že to neboli nejaké halucinácie. V máji 1962 anjel Končite povedal, že Boh vykoná zázrak, aby všetci ľudia uverili.
anjel im dá sväté príjmanie a všetci prítomní uvidia hostiu na jej jazyku, aby to oznámila vopred ľuďom. Dňa 18. júna 1962 bola dedina Garabandal zaplnená putníkmi. V noci Conchita upadla do extázy a vyšla na ulicu. Uprostred zástupu padla na kolena. Ľudia ju osvetľovali zo všetkých strán. Otvorila ústa a vystrčila jazyk, na ktorom nič nebolo. O niekoľko sekúnd sa na jazyku Conchity objavila biela hostia a zotrvala tam niekoľko minút. Don Alejandro Damians, obchodník z Barcelony, urobil filmovou kamerou 79 snímok tejto mimoriadnej scény. Napísal správu, ktorú spolu s filmom poslal biskupovi diecezy Santander. Počet svedkov tejto udalosti bol veľký. Don Benjamin Gomez, farmár z obce, povedal: "Stal som od dievčata ani nie na dĺžku ramena. Videl som veľmi dobre, že na jazyku nič nemala. Nehýbala sa. Zrazu sa jej tam objavila svätá hostia. Bola biela, ale skla sa. Pripomínala sneh ožiarený slnečnými lučmi. Nemali sme dosť času na pozorovanie tohto javu. Dovtedy som bol neveriaci. O Boha som sa nezaujímal, okrem prípadu, keď som ho urážal. Z povedí som šiel po 23 rokoch." Pána Mária v roku 1961 zjavila 12-ročnej Conchite, že prv, ako sa udejú tieto udalosti, teda varovania a zázrak, v cirkvi sa uskutoční synoda. Dôležitá synoda. 12-ročná Conchita nemala v tom čase potuchy, čo znamená slovo synoda. Conchity sa pýtali, či tým bol myslený koncil. Conchita povedala nie. Pána Mária nepovedala koncil. Ona povedala synoda. A ja si myslím, že to bude malý koncil. Pána Mária povedala, že to bude dôležité. Je nemožné, aby 12-ročné dievča bez vedomosti a kultúry hovorilo v roku 1961 o synode, ktorá ešte vtedy neexistovala a k tomu ho ešte definovala ako malý koncil. Aktuálne je rok 2023, vyše 60 rokov od zjavenia v Garabandale a v katolíckej cirkvi prebieha aktuálne dôležitá synoda. Pána Mária ďalej zjavila Conchite, že dôležitou udalosťou pre svet bude návšteva pápeža v Moskvi. Je rok 2023 a synoda v cirkvi živo prebieha. Pápež František zatiaľ nedostal pozvanie na oficiálnu návštevu Moskvy, ktorá vedie vojnu proti Ukrajine. Zo zjavení Panny Márie deťom vyplýva, že udalosť varovania sa uskutoční v čase, keď veriaci ľudia nebudú môcť otvorene praktizovať svoju vieru. Veriaci ľudia budú musieť svoju vieru praktizovať potajme. Má to byť čas, keď sa komunizmus prinavráti do sveta. Má to byť v čase, keď Rusko napadne veľkú časť z nášho pohľadu slobodného sveta. Panna Mária zjavila v Garabandale deťom, že po pápežovi Jánovi 23. budú ešte 4 pápeži, ktorí dlhšie povedú cirkev, a že potom nastanú prisľúbené udalosti, ktoré zmenia aj pochod ľudstva. Posolstvo z Garabandalu je následovné. Svet zažije varovanie, aké svet nikdy predtým nezažil. Varovanie vo svedomí každého jedného z nás a možnosť rozhodnúť sa žiť celým srdcom pre Boha. Možnosť Boha prijať do svojho srdca alebo ho odmietnúť. Po varovaní svet zažije zázrak. Ak ani po tomto zázraku sa my ľudia neobrátime celým srdcom k Bohu, na svet príde veľký trest. Trest, ktorým nás Boh nechce zasiahnuť. Ale privoláme si ho na seba svojim rozhodnutím sami, ak nebudeme činiť pokánie. Božie slovo nám v knihe Solunčanom v 5. kapitole 20. verši hovorí: "Proroctvami nepohrdajte, ale všetko skúmajte. A čo je dobré, toho sa držte." Je zjavenie Panny Márie z Garabandalu štyrom dievčatám skutočne od Boha je pravým proroctvom pre svet? Naisto sa to dozvieme po pár rokoch. Conchita má dnes 73 rokov a žije so svojím mužom a vnúčatami v USA. A ak je zjavenie Panny Márie deťom v Garabandale pravdivé, tak Conchita 8 dní pred varovaním bude svet vopred informovať. Ak by nedošlo k podrobne prorokovaným udalostiam vrcholiacich osvietením svedomia ľudí a následnému zázraku, tak potom môžeme pokojne povedať, že toto zjavenie a proroctvo nemalo pôvod v Bohu. Santanderský biskup a vyšetrovacia komisia udalosti nikdy oficiálne nezamietli ako nepravé, ale ani ich nepotvrdili. Ak však ide o pravé proroctvo, tak o to viac je na mieste obrátiť naše srdcia k Ježišovi Kristovi, zmeniť naše myslenie od seba k Bohu, odvrátiť sa od nášho egoizmu a sebazamerania na lásku k Bohu a lásku k ľuďom. Apoštol Pavol v liste Rimanom v 8. kapitole hovorí: "Myslím, že utrpenia tohto času nie sú hodní porovnávania s budúcou slávou, ktorá sa má na nás zjaviť." A to najlepšie nás čaká na konci. Na konci osobného života a na konci časov. V prvom liste Korinťanov v 2. kapitole je napísané: "Ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo. Ani do ľudského srdca nevystúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú." Na samom konci nás však čaká víťazstvo baránka,
Ježiša Krista. Dokonalé víťazstvo nad zlom, nespravodlivosťou a smrťou. Víťazstvo toho, ktorý sa z lásky k nám obetoval za každého človeka na tomto svete. Toho, ktorý výkupne zaplatil a platí za naše zlo, aby sme pre vieru v meno Ježiš boli zachránení od večného zatratenia. A dnes nám ponúka záchranu od večného zatratenia v pekle, kde bude plač a škrípanie zubami, ktoré si žiaľ pre tvrdosť svojho srdca mnohí ľudia svojim rozhodnutím sami dobrovoľne zvolia. Zvolme si teda správne, zvolme si dobro, lásku a požehnanie, ktoré je v Ježišovi Kristovi. Lebo len On je našou slávou a nekonečnou odmenou. Amen.